pohodičke všetko? Jasné, v pohode. Ty, Rasťo, keď má rúšku, vyzerá ako Marek Majeský. Možno to aj je, veď teraz herci nemajú robotu. Tak... Aha, tak chodia hrať účinkujúcich s profesiami do inkognita. To je výborné. Pravá podstata inkognita, nie? Áno, áno. Úpajme, úpajme. Zrazu aj 100 eur by potom... Joj, ani nehovor. A to nešokuje, ešte slúbil svojich 20. No.